Správy televízie Severka. Podujatie plné folklóru, majestátnych koní a ťažnej lesnej techniky má už 15-ročnú tradíciu. Obľúbenej kľačianskej podkove sa tešili milovníci koní v sobotu v Turčianskych Kľačanoch. Chlapi z Čech sú pomaličky v cieli. Súťaži, ktorá prebiehala v jednozáprahu, sa zúčastnilo 33 súťažiacich. Máme Zuzku Podhorskú, našu domácu súťažiacu. Zo zahraničia máme takisto, prišli z Českej republiky. Janka Blizňáka vítam, samozrejme aj ostatných súťažiacich z Českej republiky, ktorí sú tu. Podujatie doplnil bohatý sprievodný program. Vozenie sa na koňoch, poníkoch, na kočiari, na saniach, na psích záprahoch, ale aj na terénnych automobiloch, štvorkolkách či helikoptére. Nechybal ani ľudový jarmok. Návštevníkov neodradilo ani nepriaznivé počasie. Nie je umenie robiť dobrú akciu v peknom počasí, pravda? Umenie je toto spraviť, keď aj vám takto troška prší. Nevadí, ľudia sú usmiatí, furmani prišli, koničky to zvládnu určite, pretože v lese majú úplne iné podmienky. Niekedy aj horšie počasie a fungujú. Koník si ide ladne. Cieľom podujatia je priblížiť symbiózu medzi zvieraťom a človekom, ukázať zručnosť furmanov v rôznych disciplínach, silu ich ťažných koní a samozrejme potešiť návštevníkov. Podujatie aj tento rok naplnilo očakávania. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.